Keď si vezmete, že voľakedy človek nevedel čítať, nevedel písať, tak v podstate chrámy a všetko ostatné okolo kresťanstva bolo v obrazoch. Hej? Pretože keď neviete čítať, tak najskôr to pochopíte, keď to vidíte. A preto vlastne aj v písme sú akoby teda obrazy, ktoré sú nám vlastné. Napríklad ako prišla na svet Eva. Viete? Z rebra. A to Jarmila hovorí tak veľmi perfektne takú myšlienku, že prečo vlastne z rebra, prečo nie z nohy? Čo robí rebro? Chráni srdce. Kto to povedal? Vynikajúco. Rebro chráni srdce. To znamená, že vlastne žena je pre nás mužov akoby taký ochranca. V tom zmysle, že my sme chlapi zameraní viac na to, akoby ochrániť rodinu, zaobstarať rodinu, podnikať. Hej? Ale popri tom sa veľakrát stane, že sa akoby stratíme. Lebo pre nás je dôležité to, aby tá rodina mala čo jesť, hej? Aby mala kde bývať, ale tá duchovná stránka nám veľakrát utečie. A v tom je vlastne tá žena úžasná, že ona cíti práve túto vec a ak to medzi nami funguje, tak nás dokáže stiahnuť naspäť. To vlastne znamená akoby tá ochrana toho manželovho srdca. Je to také vzájomné doplňanie sa. Ja viem, dajme tomu, zarobiť peniaze, hej? Jarmila stráži, aby som sa nestratil. A musím povedať, že teda mala veľmi veľa roboty so mnou, aby som sa nestratil. A keď som sa stratil, tak sa modlila dlho, aby som sa vrátil naspäť. To je na tom manželstve akoby teda úžasné. Druhý príbeh stvorenia, kniha Genesis 2 až 7, popisuje muža stvoreného z prachu zeme, dávajúceho spolu so stvoriteľom mená zvieratám. Adam však nenachádza pomoc sebe podobnú a tak pociťuje veľkú samotu. Boh vypočuje túžbu jeho srdca a dáva mu Evu, dáva mu niekoho jemu podobného. A v tomto príbehu sa zdôrazňuje rozmer manželstva, z prvého spoločenstva medzi mužom a ženou, ako spoločenstva vzájomnej pomoci a lásky. Je to veľmi zaujímavé, že tá pomoc je myslená predovšetkým nie pomoc pri nejakej činnosti, ale pomoc jednoducho prežívať tento svet naplno, cítiť. Keď máte radosť, spomente si niekedy, čo prvé urobíte, keď sa z niečo veľmi tešíte, niečo krásne vidíte, tak chcete to niekomu vzdielať, chcete to niekomu povedať. Bez toho to není ono. Bez toho to nefunguje. Hej, že ja sa potrebujem deliť, keď potrebujem sa zdieľať s tou radosťou a s tou láskou, ktorú cítim. Takže my sme naozaj neboli stvorení pre samotu, ale pre spoločenstvo. A sami seba naozaj poznáme len vo vzťahu k druhým ľuďom a vo vzťahu k Bohu. My sme stelesnené duše alebo oduševnené tela. Hej? Telo teda je súčasťou našej osoby. To naše telo je osobou. Je to veľký rozdiel. Je to rozdiel v tom, že vlastne tým pádom my si musíme svoje telo vážiť, ako Ježiš si sám zobral telo, keď prišiel na tento svet. Boh prišiel na svet v osobe Ježiša Krista. Stal sa viditeľným pre nás tak, že si zobral telo. Čo nám z toho vyplýva, hej? Presne to, že máme mať úcte svoje tela, ale aj tela druhých ľudí. A tu sme blízko toho, prečo cirkev učí o tom žiť čistotu. Tu sme blízko toho pochopiť, že naše tela nie sú len nejakými predmetmi. Že navzájom, keď sa darujeme jeden druhému v priateľstve, ale darovať sa jeden druhému naplno v telách, tam to je predsa úplne niečo iné. Tam je to vlastne úplne prepojenie osôb. A tento svet nerozumie tomu, hej, že je to obrovský záväzok a preto cirkev učí, že toto práve patrí do tej oblasti zachovať si to čistotu svojho tela, chrániť svoje tela v čistote, vstupovať do sviatostného manželstva. Skočím ja. Musí sa normálne predrať k slovu. Ja som vám hovoril, že keď som na mikrofóne, mám šancu. Ja by som to prepojil s tým, že Boh nám dal, nás stvoril a bolo to dobré. Ak sme si tohto vedomí, tak si vážime sami seba a vážime sa toho druhého. Vážime si toho druhého.
Kto podľa vás by mal naučiť dievča, že má hodnotu, že je úžasná, skvelá, že je princezná? Otec. Ak vám to otec dievčatá nedal, je to smutné, ale naozaj ste úžasné. Ste skvelé, ste krásne, ste milované Božie deti a vážte si sami seba. Lebo ste tie Božie deti, ako som povedal. Hej? A preto, ak muž, otec, naučí svoju dcéru, že je niekto, tak nepôjde s prvým chlapcom, ktorý jej povie, že ju ľúbi. Pretože ona si váži sama seba, vie, že má hodnotu. A takisto chlapec, ktorý sa pozrie na dievča a je pekné, hej, tak ho nevyzlieka očami, pretože má úctu k nej ako k osobe. Hej? Lebo je Božie dieťa. Nie je len objekt, akoby teda jeho túžby. Áno? Ja viem, že je to veľakrát náročné, hlavne keď dojde tá puberta, je to ťažké, ale skúste sa na to dievča pozrieť, že Boh ho miluje, je krásna. Boh ho takúto krásnu stvoril a Boh ho tak miluje. Ja nemám právo ho pošpiniť, keby som to tak ľudsky povedal. Hej? A potom to patrí aj k sebe samému. Hlavne teda skôr u chlapcov, ako u dievčat. Nemám právo pošpiniť sám svoje telo, lebo Boh ma stvoril ako čistého, ako krásneho. Ak k tomu príde, není to koniec sveta, áno, pán dekán vás rád vyspovedá a ideme ďalej, áno. On je milostivý, Boh je milostivý, takže keby k takému niečomu došlo, treba to dať do poriadku spovedi. Není to koniec sveta, treba sa tak na to pozrieť potom, chlapi. Tak ešte jeden z tých náročnejších výrazov, ktorý bude pomaly prenikať a určite postupne porozumieme všetci. Mužské a ženské telo práve vo svojej odlišnosti zjavuje, že sme stvorení pre vzťah, pre medziosobnú jednotu. Adam spoznal v Eve niekoho, komu sa môže darovať a koho môže prijať ako dar. Vytvoriť vzťah lásky a pomoci. Nazýva sa to aj komplementarita, že sa navzájom doplňame. Toto doplňanie sa však deje nielen v telesnej oblasti, ale v oblasti psychologickej, emocionálnej. Muž a žena sú rovnocenní, ale nie sú rovnakí. Ale táto odlišnosť má byť pre nás úžasom a nie ako máme nad sebou žasnúť navzájom a obohacovať sa, stávať sa jeden pred druhým darom a nie súperiť, hej? Nie si nejako uzurpovať, že to je dôležitejšie, čo mám ja. A teraz to, čo je tamto najdôležitejšie, ten snubný význam tela, je na tom širšom pozadí chápeme vlastne tie slová, ktoré sú vlastne ustanovenie sviatosti manželstva v starom zákone. A je to Genesis 2.24. Preto muž opustí svojho otca i svoju matku a prilne k svojej manželke a budú jedným telom. Takže vlastne to zjednotenie sa v tele, že sa stávajú jednotou, je naplnenie manželstva. Strašne dôležité, prečo ja aj stále o tom budem rozprávať, že tak keď spolu chodíte, vy máte vlastne práve ten čas na to, aby ste sa spoznali po všetkých stránkach emocionálnych, ako rozmýšľa, aké má hodnoty. My sme úplne fascinovaní ľuďmi, ktorí, čo ich pripravujeme do toho manželstva, už vlastne žijú v tých vzťahoch na 80 až 90%. A keď im dáme vyplniť nejaké testy, tak oni sa o tom rozprávajú a úplne žasnem nad tým, ako sa čudujú, že vážne, že my ich sledujeme, že to je ako prvý raz, keby to počuli, že... Napríklad sa pýtame, ako to bolo v tom teste, ako to bolo v tvojej pôvodnej rodine? Slávili ste nejak sviatky? Otec držal mamu za ruku, videl si ich niekedy sa poboskať, hádali sa spolu a tak ďalej a tak ďalej. A my zisťujeme vlastne, že oni sa nikdy o tom nerozprávali spolu, keď spolu chodili. A veľakrát je to kvôli tomu, že keď začnú tí, čo spolu chodia, sexuálne žiť, tak už sa nespoznávajú psychologicky, ale telesne. A už tá psychológia akoby ide bokom, pretože
je tam tá sexuálna stránka, ktorá je pre muža extrémne silná. Extrémne silná. A on už neplánuje to, ako pozvať dievča na rande, ako sa s ňou držať za ruky, ako sa rozprávať, ako ju spoznávať, ale chce mať sex. Keď už túto čiaru ste raz prekročili, je veľmi ťažké sa vrátiť naspäť. A preto je dobré držať sa za tou čiarou, aby ste sa navzájom spoznávali, pretože ono je naozaj dokázané, že to vzájomné spoznávanie prudko klesá, keď začne sexuálny život medzi mladými ľuďmi, tí, ktorí spolu chodia. Mne sa veľmi páči jeden príbeh, ktorý som zažila. Chodíme spolu do Medžugoria s Ivom už rokuce. Chodia tam s nami teda už také stále osoby, že sa tam stretávame spolu. A pamätám si, on bol z Čenakole vlastne, v závislosti sa liečil a uzdravený bol, naozaj zázračne hovorí o tom svedectvo, bol aj tu, chodil aj svedčiť birmovancom, je to úžasný muž. No a keď sa rozhodli, že teda sa so svojou drahou stretol a rozhodli sa zobrať a začali spolu žiť. A keď sme boli v tom Medžugorji, tak ten kňaz, ktorý bol s nami, tak Maroško, tak povedal, v žiadnom prípade, každý budete vo svojej izbe. A hovorí, že ale tu budeme sa brať už o 2 mesiace. Dobre, tak ja vám dávam teraz taký návrh. 2 mesiace, keď ste doteraz tú čistotu nežili, že vám to nikto nepovedal, aké je to úžasné darovať sa jeden druhému v čistote, tak môže byť vaša čistota obnovená a môžete si ju obnoviť tu v Medžugorji a môžete si ju obnoviť tým, že do svadby už naozaj budete žiť v čistote. Bude to ťažké, ale naozaj to, čo má byť v pravde, sa stane. Tú čistotu vy budete vedieť potom oceniť. A oni nám potom dávali svedectvo. Oni toto hovorili sami, hovorili v autobuse svedectvo, že naozaj bolo to ťažké. Najskôr si klepali na čelo, že tak čo to rozpráva. A potom mu za to nesmierne ďakovali, že vlastne za tie 2-3 mesiace, čo mali do svadby, žili v tej čistote a naozaj našli strašne veľa spoločných vecí, ktoré spolu môžu robiť. Ako sa spolu môžu rozprávať a zistili o seba za 3 mesiace viac, ako za celý ten čas, čo spolu predtým chodili. Lebo vlastne aj v manželstve je dôležité, aby sme vždy boli darom jeden druhému a nič si nebrali na silu. Aj tam budú obdobia, kedy sa jeden druhému nemôžu manželia darovať. Takže učiť sa, ovládať vedieť sa darovať v láske a nie z vynútenia a z nejakého len z tej takej túžby, ktorá je síce krásna, ale to je tak ako všetky tie, keď povieme, že teraz umelá inteligencia, že každý sa toho bojí a presne v všetkých týchto oblastiach. Keď nám to slúži, keď sme my nad tým, keď my tomu ako vieme nad tým byť, tak nám to slúži. Takisto telefóny, všetko. Ale keď nás to pohltí, keď sa v tom topíme, keď to neovládame, tak to ovláda nás. A takisto je to aj v tej sexualite. A veľmi taký pekný